Takže teraz to bolo veľmi dôležité, aby bola autogramiára. Viem, že ste vydržali veľa, ale potrebujem, aby sa tento pás posunul raz, dva, tri kroky, pretože musíme to tu zarovnať. Dobre, prosím, chodte pomalinky, jednoducho. Trpezlivosť môže prináša, ale to také povedané starým rodičom, ale to pravda, decka, vy to nepoznáte, že? Vodu? Máte tej marky, ktoré z toho napíšete, že sa to nevyberú. Sa to presúva. Páni, stačí nám toto? Ten prístup je to dostačujúce, hej? Je dôležité, pretože tu budete prechádzať, potom vás prosím, nehnáte sa, udržte všetko, že sa máme úplne zdravé, možno si to nejaký nemecký budúci atlasky, ale všetko v hodnej patrite, tak aby to nehovorili, že tí Slováci, to je ako to nezda. My sme slušný internetný národ, na dovolce sme 3-4, keď po schodíkoch a dostanete podpis na základu svojho povedca, prípadne očetky, budeme to tu koordinovať. Detka, túto otázku už ste brali, ale asi to nebude vážne. Takže teraz prišla dôležitá informácia. Žiadne denníčky, ktoré máte, sa nesmíme podpisovať. Žiadne venovanie detka tam nemôžu byť. Budú to len i fotografie podpisované. Aby sa to uvidilo a taktiež žiadne fotografie. Budú si musíte, nemôžete. Počúvajte, musíte si to vyskrivať, keď superstarici pomôžete s nimi, dobre? Tak dobre sa. Bude to fungovať takým štýlom.